Dobrý deň, drahí bratia a sestry, milí YouTubeovi a Facebookovi sledovatelia. Ako som vám už minule predostrel, pokračujem v natáčaní série O mne kto som, druhý diel. A keďže v prvom dieli sme sa rozprávali o základnej škole, o strednej škole, čiže o vývoji toho až k vysokej škole, ale pozabudol som vám ukázať niektoré fotografie pamätné a povedať, ešte doplniť nejaké veci, tak to chcem urobiť teraz. Takže poďme hneď od začiatku. Tak toto je skladanie pionierského sľubu na námestí Osloboditeľov v Košiciach pri známom pamätníku Osloboditeľov. Vidíte, že kosáky a kladiva sú celé, nepolamované, ako v dnešných dňoch sa to stáva, keď už sú tieto znaky urobené iba drevené. Predtým to boli kovové, no samozrejme títo naši liberálni vandali, tzv. Umelci, to poosekávali dole pre ich politické a neviem aké názory, ktoré vyústili do toho, že odstraňujú toto, čo by malo byť zachované aj pre naše budúce generácie, ako pamiatka za oslobodenie Slovenska, čiže je to veľká hanba. Na tejto fotke, keď ma chcete nájsť, tak som v strednom rade a z vášho pohľadu druhý správa. A tá pani, čo je po mojej ľavej strane teda, po mojej pravej, ale z vášho pohľadu vľavo, tak to je pani učiteľka naša triedna, ktorá nás mala od 1. myslím do 4. ročníka. No, poďme ďalej. Takže teraz vám ukážem už 5. ročník. No a tu, ako som vám rozprával, tu je tá moja zlatá pani učiteľka Nikolínova neboha, ktorá bývala na Luníku 8, ktorý poznáte Košice. A ja som vlastne v tom druhom rade, teda chlapci sú tam všetci a z vášho pohľadu som druhý správa, čiže v tom pruhovanom svetri tam, čo som. Takže to bola 5. trieda, no a tuto máme 6. B triedu, takisto chlapci sú vzadu a ja som po vašej ľavej strane 4. v tom modro-bielom svetri. Mám už troška prerastené vlasy. No a nad mojou hlavou takisto pani triedna učiteľka, pani Nikolínova, ktorá vyučovala slovenčinu a telesnú výchovu. Ako vidíte, za nami je oplotenie základnej školy v Myslave, za ktorým vedie cesta vlastne smerom na Klatov, Zlatú Itku, Hýľov. Čiže tí, ktorí ste Košičania, to určite musíte poznať. No, samozrejme, že ja som bol vychovávaný v kresťanskom duchu a zachoval som si túto vieru doteraz. A takisto som aj praktizoval ju, až do dnešných dní ju praktizujem. Aj keď samozrejme, že na mnohé veci už mám trocha iný pohľad, než som mal vtedy, keď som ešte nevedel niektoré veci a o niektorých záležitostiach. No ale keďže som bol dobrý v tých prednášaní básní, tak som aj, čo sa týka náboženstva, bol známy s tým, takže aj na prvom svetom prijímaní som prednášal básničku a tuto máte tú fotku presne z toho obradu prvého svätého prijímania. No a potom samozrejme som pokračoval ďalej a tiež som vítal pána vikára, ktorý vtedy nahradzoval biskupa a prišiel na sviatosť birmovania, ktorú som prijal, ale až v 17 rokoch. Tuto vidíte ma zozadu a takisto s jednou slečnou sme vítali toho pána vikára, ktorý prišiel udeľovať, vysluhovať tú sviatosť birmovania.
No a tuto potom je pohľad spredu a vlastne ja som tam pri pánovi biskupovi pri jeho čiapke, tam je moja hlava, ako sa pozerám smerom tu na kameru, teda na fotoaparát. Čiže toto bola základná škola, ale ešte by som vám chcel niečo z tých čas ukázať, že napríklad tuto ako hrajem karty, a to je fotka vlastne zo školy z tých posledných ročníkov, a sexuálna výchova vtedy neexistovala a jediné čo bolo, že prišli zdravotníci jeden deň k nám na školu a chlapcom zvlášť a dievčatám zvlášť rozprávali o týchto intimných veciach. Takže ja si myslím, že keď sme to vtedy my prežili a boli sme vychované a celé generácie vlastne žili bez toho, aby museli mať pokazané detstvo tými aktivistickými prednáškami na intimné témy, aby s tým ešte zaťažovali deti, tak to nepovažujem za správne. Samozrejme, že nejaké tie poznatky v rámci biológie a fyziológie človeka môžu byť v tom učive. Není to na škodu, ale ja si myslím, že primárne sú tu od toho rodičia, ak to potrebuje to dieťa vysvetliť, keď rodičia by mali vnímať svoje deti, že či majú nejaký problém a s nimi by to mali preberať a malo by to byť na rodičoch, čo chcú z tejto oblasti a ako svojim deťom vysvetľovať a povedať. Čiže nesúhlasím s tou sexuálnou výchovou, ktorá sa teraz tlačí deťom do hlav, a zvlášť nesúhlasím s tou propagandou, aktivistickou ideológiou LGBTI, ktorá sa nám vnúcuje do škôl a žiaľ ani dnešný minister školstva tomu nejako nezabraňuje. My potrebujeme od základu zmeniť školstvo a znova ho dostať na takú úroveň, aspoň ako bolo predtým, lebo toto, čo máme dneska, je úplná katastrofa. Samozrejme, že už nepomôžu staré prístupy, ale rozhodne som proti tým aktivistickým veciam, ktoré sa dneska na školách odohrávajú. No, z tých čias, z detstva, ako som vám spomínal, že som bol veľký fanúšik Formule 1, no a tuto je príklad toho, ako som to realizoval aj v praxi na tej úrovni, na akej sme boli. Takže sme si postavili takéto káry, ako vidíte na tejto fotografii. Hrali sme sa teda na Formulu 1 a mali sme kolieska z kočíkov, ktoré sme použili na výrobu toho, pretože iste viete, že aké kočíky boli tie starodávne. No a keď tie kočíky doslúžili, tak sa z nich vybrali tie kolieska, hej. No a my sme si proste ich použili na tie karičky. A keďže pri dome sme mali asfaltovú cestu a dosť strmý, strašne strmý kopec na tej ulici, na ktorej bývam, a pod tým kopcom teda, už na úpäti, tak tam bola taká pravotočivá zákruta, za ktorú nebolo kvôli domom zhora vidno, ale tak tam stal ten štarter, ktorý sa postavil dole, nakreslila sa tam biela čiara ako cieľ za tou zakrutou. No a my hore sme sa 6 vedľa seba postavili s tými karami a hrali sme sa na preteky. Tak sme si urobili šampionát, no ale samozrejme z 10 pretekov kto vyhral? No samozrejme, že ja som vyhral 7 pretekov a keď som nevyhral, tak to bolo len kvôli tomu, že nastala nejaká nehoda, alebo sa mi zlamalo koleso v zakrute, hej, alebo sme sa tak nejak zakliesnili tam. No a tak sme sa hrali teda. Takto sme využívali svoje dni. Aj mnohorakým iným spôsobom, lebo sme nemali tie sociálne siete a tie vymoženosti, teda tie mobily, čo dnes. Ale určite, keby
keby bol vývoj v spoločnosti už v tej dobe taký ako dneska, tak som si istý, že aj naša generácia by bola veľmi odtrhnutá od reality a žili by sme väčšinou v tom virtuálnom svete viac ako vtedy. No ale také šťastné detstvo by som dopral každému. Hej. No takisto som hovoril minule o strednej škole, ale zabudol som vám tiež ukázať nejaké, alebo nestihol ukázať nejaké obrázky, ktoré som chcel ukázať. Tak toto je môj maturitný pozdrav, ako vidíte. No keďže sme boli strojnícka priemyslovka, tak niekto z triedy vymyslel, že budeme mať pozdrav vo forme takejto matice. Takže toto sme si objednali, povystrihovali a takéto pozdravy sme mali a tuto je zvnútra, jak vyzerá, tamto som ja s fúskami, maturant čerstvý. No a tam mám aj dolu vpravo, vidíte moje meno počiarknuté v tom mennom zozname. No, potom sme mali Stužkovú teda na záver tej školy. No a toto je scénka zo Stužkovej. Robili sme si taký program a samozrejme, keďže ja som bol známy tými mojimi recitatorskými schopnosťami a vlastne tými jazykovými, takže ja som sa zúčastnil takejto scénky, kde sme imitovali vlastne Ivana Krajíčka a Olda Hlavačka a zrejme z tej relácie pod Gaštanom sme tam mali dialógy, ktoré sme si upravili a vlastne urobili sme časť programu na tú Stužkovú slávnosť. No a tej Stužkovej slávnosti nám samozrejme aj dievčatá vymysleli takéto častušky, to boli také básničky, ktoré sa čítali tým žiakom, tým študentom a ktoré ho charakterizovali alebo pripomínali jeho nejaký školský zážitok alebo jednoducho popisovali, že aký je. No a ja som tam mal napísané toto, čo mi tam dievčata vymysleli. Na reli vždy Miloš myslí, preháňa sa mu to v mysli. Štúdium mu ide dobre, z SPS na všetko odpovie, iba chyba to je tá, nestará sa o dievčata. Však Miloš pomsta stihne ťa, o rozum pripravíme ťa. No nechápal som, prečo mi to napísali, pretože vôbec som nebol nejako s tým stotožnený, že sa nestaram. No ale bolo to zrejme preto, že som nebol sebavedomý v tej dobe a nebol som taký zhovorčivý a mal som zabraný a teda, no bol som hanblivý skrátka, čiže no ale dosť som sa divil, keď to tak vyznelo, že tak to zobrali, hej. No ale vždycky som mal vzťah k tým ženám gentlemanský, bol som priaznivo naklonený a vedel som, čo sa slúši a patrí. No a tu vám ukážem aj taký dôkaz malý, keď nájdem tú fotku, áno, túto. No a toto je fotka z obdobia, keď som ešte nebýval v Myslave, teda som nenavštevoval základnú školu, ale do 5 vlastne do školskej dochádzky som býval ešte v paneláku v meste priamo v Košiciach, lebo Myslava ešte v tej dobe bola vlastne samostatnou obcov, ešte nepatrila pod Košice, až vlastne približne v tom čase, keď my sme sa presťahovali do rodinného domu, tak približne asi niekedy v tom čase sa aj Myslava stala mestskou časťou, keď sa pripojila kvôli nejakým výhodám, že tam začala chodiť teda mestská hromadná doprava a ďalšie výhody to malo samozrejme, tak Myslava sa stala tou mestskou časťou, ale vlastne v Myslave sú čisto len rodinné domy takého typu bežného, jak v obciach, hej. No a toto je moja susedka a volala sa Evička, to si pamätám, na druhé meno si už ani nespomínam.
No a vidíte, že tam ju držím za ruku a mám takú pištoľ. Čiže bol som gentleman už od malých čias. Často sme tak chodili spolu von na prechádzky a v tej dobe tam bol ešte aj taký lesík blízko, ktorý dneska už je vlastne vyrúbaný, ale je tam zastávaná bytová výstavba, ale vtedy tam ešte sa nachádzal taký lesík, no a tam sme chodili na prechádzky, vlastne pozerať sa na mravčeky, pretože niekedy sme sa aj stratili a rodičia nás nevedeli nájsť. Takže aby ste toto vedeli, tak toto vám tu tak dávam, že není to celkom tak, jak mi tam napísali, hej. No. No a toto ešte vám ukážem tú fotku, poslednú, záverečnú, keď sme už opúšťali školský dvor, keď už sme sa rozchádzali, keď sme úspešne absolvovali strojnícku priemyslovku, ktorú teda navštevovala predtým pred nami aj Marika Gombitová, ktorá tam mala tú pamätnú izbu, o ktorej som vám hovoril. No a nad mojou hlavou vlastne sedí moja triedna pani učiteľka Pitlaničová, Edita. No a vedľa nej som vlastne ja, z vášho pohľadu teda napravo, keď sa pozeráte. Takže vedľa nej sedím ja, čo mám tak hlavu pootočenú nabok vlastne. No, takže toto je. Bolo nás v triede asi 30. No, kolísalo to, lebo málo tých žiakov prišlo, hej, a bol aj nejaký ten odchod tej triedy, ale to myslím, že len jedna osoba, maximálne keď dva, a takisto príchody boli tak počas štúdia. Čiže boli tam aj dievčatá, aj chlapci sme tam boli. No ale v tej dobe som ako nemal som žiadnu partnerku ani na Stužkovej. A tak som si požičal som si bratrancovú manželku, ktorá už v tej dobe bola, myslím, jeho manželkou. Alebo ešte len, no neviem už teraz, nie som si istý, už nepamätám, jak to bolo, ale proste jeho partnerku som si požičal na Stužkov. A spolužiaci si mysleli, že je to vlastne moja partnerka. No a ja som ich v tom nechal až po dnešné dni. Čiže troška som im tú ich častušku pošramotil. Dá sa povedať. No. Takže tak to bolo. No potom som odišiel na tú vysokú školu, ako som vám spomínal. Odtiaľ žiadnu pamiatku, žiadne fotky nemám. Ale teda s tou vysokou školou to bolo tak, že ako som vám hovoril, že ma nechceli zobrať, nedostal som odporúčania a vlastne ani ma neprijali na prvýkrát. Až potom pri odvolaní ma prijali. No ale to tiež bolo takým zvláštnym spôsobom, aj som sa čudoval, ako to, že ma na odvolanie prijali, keď vlastne z tej občianskej nauky ja som fakticky neodpovedal, lebo som nedostal relevantnú otázku, ako ma mohli prijať. No, bolo mi to divné, ale proste nastúpil som do tej školy a skrachoval som samozrejme na tej matematike, hej. A už opakovať som to nechcel, pretože som nechcel strácať čas, lebo nevedel som, čo príde, lebo to ešte bolo pred revolúciou, čiže no ešte som nemal ani nevidel som vo vzduchu, že by sa niečo také dialo, že by tá zmena dajaká mala prísť, lebo to ešte bol 87. 88. rok, no nevidel som ešte. Nejaké veci sa už diali, samozrejme tá prestavba, perestrojka bola, no ale nikto nevedel predpovedať, že tak by sa to rýchlo zmenilo, hej. Čiže ja som proste nechcel strácať čas a chcel som odísť tu na vojenskú službu, tak som proste už nepokračoval ďalej. No až potom som sa dozvedel od rodičov, že vlastne mi k tomu odvolaniu a k tomu prieniku na tú školu pomohol vlastne rodinný príbuzný, ktorý kedysi na tej škole dávno pôsobil. No tak toto mi nemohli rodičia povedať v tom čase, keď som nastupoval, pretože vedeli dobre, že ja ako zásadový človek by som tam nikdy nenastúpil, hej.
keby som s takým vedomím by som na tú školu ani nikdy neišiel a rovno by som si našiel zamestnanie. No dobre. Takže som nespravil ani na dekánsku výnimku tú školu, strátil som dosť času, tak som si musel nájsť prácu samozrejme. No a našiel som si ju v mestskom podniku, myslím, že sa to aj v podtitule volalo, že miestny alebo mestský podnik remesiel a služieb, vtedy sa to volalo Rozvoj, neskôr už po revolúcii to premenovali na Remonta, tesne hneď po revolúcii. Tak ja som nastúpil do toho podniku a tam boli všelijaké činnosti, ale ja som nastúpil ako projektant plynových prípojok, keďže som mal strednú školu. No a vlastne som robil projekty, keď niekto si chcel zaviesť do domu plyn, lebo vtedy sa vo veľkom plynofikovalo, ešte za socializmu, v tých rokoch sa plynofikovalo aj v okolí mesta, aj v meste samotnom aj trebalo obnovovať tie plynové potrubia, tie plynové spotrebiče a vymieňať to, aj tie rúry trebalo vymieňať. No a na to všetko boli potrebné tie projekty na plyn. No a často bolo to aj tak, že museli sme ísť do terénu, pretože chýbala projektová dokumentácia od tých starších domov, viete, keď sa niekedy stával rodinný dom, tak možno ani projekty neboli, alebo projektová dokumentácia sa niekde stratila, takže musel som chodiť s metrom vlastne a merať priamo na miesto a zmerať tie miestnosti, pretože vy potrebujete, ak chcete nejaký plynový kotol tam dať, alebo nejaké plynové zariadenie, vy potrebujete mať určité, aby to spĺňalo parametre. Potrebujete mať určitú výšku, ktorá nesmie byť menšia ako daná z tých technických noriem a takisto musíte mať objem vzduchu v tej miestnosti kvôli bezpečnosti, kvôli predídeniu výbuchu plynu, lebo plyn je nebezpečné médium, tak samozrejme, že tam musela tá budova a tie miestnosti, kde boli umiestnené tie plynové spotrebiče, spĺňať určité technické normy. Takže toto sme chodili merať a potom sme si to zakreslili samozrejme na papier a potom v tej práci už priamo na mieste, tak sme to skreslili na ten výkres, na ten pauzovací papier, jak sa hovorí, ručne. Nie akože dnes už zrejme počítačovo sa to všetko robí, pokiaľ viem. No ale vtedy sme to museli ručne všetko kresliť. Pravítko, mali sme tie svoje stoly, pravítko, tie tabule a tam sme to robili. No a v takých veciach som bol dobrý, pretože tomu som sa venoval aj na tých školách vlastne. Toto ma zaujímalo, chcel som sa stať tým konštruktérom, no a nakoniec som skrachoval tak, ako som skrachoval. Takže som toto robil, hej. No potom samozrejme som onedlho už dostal povolávací rozkaz, takže som tam robil iba pol roka. No a odvelili ma na vojnu. No a na vojnu ma odvelili na Záhorie, teda našťastie som nemusel ísť až niekde na koniec Čiech, až niektorí chodili až do Prahy, alebo na Šumavu, alebo ja neviem kade tade. No a ja som našťastie dostal ten povolávací rozkaz na Záhorie ku Bratislave. No tam na Záhorie v tých lesoch prostredie bolo príjemné, ale základná vojenská služba, čo vám poviem, však to my, čo sú takí rovesníci, jak ja, absolvovali to, každý to vie, že o čom to bolo, hej, dnešní mladí to už nevedia. No ale dosť na tom, absolvoval som ten prijímač 1 mesiac a potom sa rozhodlo veliteľstvo, vlastne keďže som mal maturitné vzdelanie a z tých možno mojich tam kolegov nebolo veľa takých, čo mali to maturitné, tak ma poslali na poddôstojnícku školu, pretože potrebovali nejakých tých ľudí so šaržami, čo by to asi viedli. No, tak ma poslali na tú školu do Vajnor a to presne tam je, kde sa teraz nový pán minister zdravotníctva rozhodol, že tam sa postaví tá slávna nemocnica. No aj viem, že tam je veľa priestoru, takže je tam kde stavať a neviem, či ešte tie kasárne tam vajnorské fungujú.
alebo už fungujú v obmedzenom režime, ale tam je proste plocha rovina, takže tam to je, kde zrejme použije aj ten bývalý areál asi aj pre tú stavbu tej nemocnice, lebo keď to aj ministerstvo obrany financuje, tak asi bude súčasťou vlastne keby to je tých kasární. A tam som presne bol a tam v blízkosti aj to poľné vajnorské letisko, takže je tam priestoru, takže majú tam kde stavať. Tak tam som bol na tej poddôstojníckej škole. No a chcem povedať, že mladí dneska nevedia. Áno, je šikana v školách, však aj ja sa tu s deťmi som sa veľakrát tu stretával, že som to musel riešiť. No a až doteraz vlastne. No a teraz ale na vojne to bola radovo by som povedal na druhu šikana v tej dobe. Ešte ja som zažil tie hroznejšie metódy tých šikanovania. No a keď som došiel na tú poddôstojnícku vlastne školu, tak tam som sa začal s tým nejak intenzívne som sa stretol proste hneď na prvýkrát. Pretože keď sme tam došli a už bol večer a my nováčikovia, tak nás tam nechali nastúpiť a títo, čo boli starší vojaci, mazáci takzvaní, lebo mazáci sú vlastne tí, pre tých, čo to nevedia, čo sú rok na vojne, to boli mazáci. Potom boli polročáci, lebo sa narukovalo v termínoch polročných, čiže jedni mladí muži narukovali na jar a ďalší na jeseň, ja som na jeseň narukoval, hej, takže vznikli vlastne 4 skupiny vojakov, čiže my akože holuby alebo myši nás volali, ktorí sme práve došli na vojnu, takže my sme boli tí poslední. Potom boli tí polročáci, hej, oni už mali nejaké úľavy, čo si mohli dovoliť, ale odtiaľ potiaľ. No potom už boli tí mazáci, to boli tí najtvrdší vojaci, čo mali tam najväčšie slovo. No a potom už boli supráci a tí už vlastne pred odchodom do civilu pol roka, keďže sa chodilo na 2 roky, tak tí už to mali akože sa povie na háku. Čiže oni už si to len vychutnávali, že už sa nevedeli dočkať, kedy pôjdu domov, takže oni už tak ležerne k tomu pristupovali. No ale hovorím, najhorší boli tí mazáci. No a keďže sme tam došli a hneď prvý večer, tak začali si dovoľovať na nás. A neviem, jak k tomu presne už došlo, čo bolo, či len tak, no ale fakticky z ničoho nič do mňa skočil jeden ten mazák na tej chodbe, hej, pred všetkými nastúpenými, pred mladými, asi 100 nás tam bolo nastúpených. No on ma chytil pod krk a viete, vtedy bolo chladné obdobie, tak sme mali tie kabaty. No ak ma chytil za ten kabat, tak gombiky mi poodvetovali. No ale on nečakal, že moju reakciu. Ja som ho chytil tiež pod krk. No, to oči vygulené. Teraz jeho kamarát, tam jeho kolega, išiel do mňa kopať, hej. Ako karate, viete, jak vtedy tie karate filmy boli, tá kopačka, nie, ja som sa uhol. On ma chytil tuhšie pod ten krk. A ja jeho tiež som pritiahol. No a už nevedel čo, ne? Zaskočený zostal a začal: Odkiaľ si? A ja hovorím mu, že z Košic. A ty? A on: z Moldavy. Viete, Moldava nad Bodvou, to je tu pri Košiciach, nie? No tak hneď videli, koľka bije, lebo východňári my sme mali takú povesť, že každý sa bál ich, lebo vtedy sa tradovalo, že divoký východ. Divoký západ bol v Amerike, ale na Slovensku bol divoký východ. Takže my sme mali takú povesť, že nevedeli, čo od nás môžu očakávať, takže sa mali na pozore. No ale tým, že som tak vystúpil, tak vlastne dobre som urobil, pretože hneď som si získal odstup taký, aj oni odo mňa. No a tým pádom ja som nemusel tak strpieť také veci, ktoré sa stávali niektorým mojim rovesníkom tam, čo so mnou nastupovali, lebo oni museli vlastne
museli nejaké služby robiť tým starším vojakom, prať im montérky alebo ponožky, chodiť do bufetu a za svoje peniaze, čo mali žolt, tak im museli kupovať určité z tej army, arma to bol vojenský bufet, tak im museli nejaké veci kupovať, no a ku mne sa už správali inač. Keď chcelo do mňa niečo, tak prišiel slušne za mnou ten mazák a mi povedal, že nejdeš do bufetu, že idem. Nekúpil by si mi horálku, alebo ja neviem, čo to chceli, hej, nejakú malinovku, alebo také dačo. Tu máš peniaze, no tak, keď tak slušne, tak prečo nie? Zobral som, kúpil som mu, doniesol, hej. Ale žiadne také veci, že vyper mi toto, hej. Čiže keď človek ukáže, že sa nebojí, tak vlastne musí sa prekonať sám seba najprv a ukázať tým druhým, že nie som proste nejaká handra, do ktorej si budeš vytierať nohy a vlastne musíš si určitý rešpekt získať, aby si netrpel viac, ako je to nevyhnutné, pretože tam boli aj iné prípady, že fyzické šikanovanie a podobne. Čo si dnešní mladí už neviem, či si vedia predstaviť, možno, že v školách ešte niekde také veci zažijú, ale to už je výnimka a vidíme, aké prípady sa stávajú. No toto nebolo správne a ja som nikdy za také veci nebol, ani ja som to nerobil. No. Tak tu za mnou už vidíte fotku. No ja keď som sa vrátil vlastne, a toto je vlastne už zo Záhoria, čiže tá poddôstojnícka škola trvala pol roka, no a ja keď som sa vrátil, tak samozrejme onedlho som dostal frčku, teda slobodník, to bola jedna tá gombička, jeden ten taký strieborný, jak sa povie, neviem, pologuľka taká, tak frčka sa to volalo, hej, my sme to volali frčka, tak som dostal slobodníka, no ale už hneď, ako náhle som došiel z toho, tak som vlastne začal chodiť do stráže, lebo tam sme museli strážiť objekt, kde boli uskladnené staré ruské tanky ešte od vojny a takisto munícia, granáty a neviem, všetko možné tam bolo uskladnené, to boli vojenské sklady, aj tie tanky. Tanky ešte, ktoré normálne v druhej svetovej fungovali, tak my sme tam mali, a toto sme vlastne, ten areál bol oplotený a chodili sme to strážiť. A mali sme aj osobitnú strážnicu. A to bola pri vchode. No. Tak ja som od začiatku a potom až do konca vojny úplne, až do posledného konca, až do posledných dní, obdeň, a obdeň to znamená, že každú druhú noc som vlastne prebdel v stráži. No, prebdel, pokiaľ sa dalo, tak sme si podriemali, no ale keďže nás kontrolovali, tak aj to sme len na čierno si mohli oddychnúť. Hej. Museli sme byť stále hore a to každú druhú noc vlastne sa to dialo. No a samozrejme potom, keďže som mal absolvovanú tú poddôstojnícku školu a mal som aj hlavu na to, tak som napríklad aj navrhol som, jak má vyzerať taký strážny gorodok. To znamená, to bolo také cvičisko pre tých strážákov, čiže aké tam majú byť tie prekážky alebo tie výcvikové zariadenia, hej. Proste vytýčilo sa také územie, ohradilo sa to a tam sa robili tie také prekažkové dráhy a podobné veci. No a to som vlastne aj naprojektoval, hej, a videli, že mám na to hlavičku, no tak no takže nakoniec som bol najvyššia šarža z nás, z tých zakladiakov, takže som skončil jak čatar vojnu. No ale medzi tým došla tá revolúcia. Takže ja som revolúciu, alebo ten zamatový prevrat som vlastne nestrávil doma, no ale ja ako rebel by som tiež bol v uliciach s tými kľúčami. No ale našťastie teraz nemusím ľutovať, že som tak kde po námestiach pobehoval, pretože ja som bol zastavený tamto na tej vojenskej službe a jediné, čo som robil, tak som si dával
tú trikolóru som si pripínal vlastne na maskače, keď som išiel do služby. No a samozrejme, že ten, ktorý mal službu, ten dôstojník, ten z povolania, čo mal službu na útvare, no tak pri nastúpení, tak stále mi to zrušil, hej. Dajte si to dole. No a ja som to stále dával a on mi to stále rušil. No a takto sme chodili do stráže. No takže, no ale boli sme dobrá partia. No, vidíte, mali sme, už neviem, jak sa volajú tie, no vypadlo mi to z hlavy, ale mali sme vlastne najlepšie tie samopale, čo na svete sú. Vlastne najlepšie. A ešte sme mali tie samopale so sklapacou pážbou. A to bol veľký rozdiel, či ste mali s drevenou pážbou, s pevnou, alebo s tou sklapacou. Čiže my sme mali tieto sklapacie a to bolo niečo úžasné. Ako to najjednoduchšia a najúčinnejší samopal na svete. To nikto takéto nemal, čo my tu tieto výzbroj, hej. Aj keď ja zbraňam nefandím, ja som nikdy nebol expert na to, ani ma to nikdy nezaujímalo, no ale prešiel som to vojenskou službou, takže viem, o čom to bolo, hej. No, tuto aspoň po dlhých mesiacoch mi povolili vychádzku, no, prišla za mnou rodina, tak sme sa po Bratislave poprechádzali cez deň a dali sme si nejaké to jedlo, aj pivko a sme chodili po Bratislave teda. Tu takisto som vo vychádzkovom sfotený. A takéto postele sme mali poschodové na vojne, však to poznáte, a skrinky, také štvorcové skrinky s nožkami takými. No a pre tých, čo nevedia, čo to bolo, tak teda v tých skrinkách to vám kontrolovali, museli ste to ukázať, pravidelne vám kontrolovali tie skrinky, no a tie šaty, košele, nohavice, alebo uteraky, alebo hocičo, to muselo, pyžama, tak, to muselo byť uložené do tzv. Komínkov, a to znamená, že muselo to mať hrany, hrúbku svoju, hrany, ale tie hrany museli byť presné a všetko tak pekne nad seba poukladané v zakryte. No a keď ste to tak nemali, tak vám vyhádzali skrinku, všetko vám vysypali a znova skladaj to. Dokiaľ si to nemal dobre. No a u nás vlastne robili aj, že vám urobil zo skrinky Bratislavský hrad. No a viete, jak to, že otočili ju naopak. Lebo nožky boli hore, tak a to symbolizuje vlastne Bratislavský hrad. takže tak sme dopadli. No, bolo to strašné. Prišli ste na vojnu 730 dní, pred vami vojny, hej, a potom ste len odpočítavali, no ale to boli strašné čísla, strašné cifry, hej. No ale čo sme mali robiť? Tak skracovali sme si čas, jak sme mohli. Napríklad jeden mal službu, dvaja sa tak škadlili, tu od Košic boli a jeden mal, keď bol v službe, tá druhý mu schoval jeho skrinku, hej. No on príde zo služby na izbu a nemá skrinku, ale hneď vedel, kto je za tým. Tak išiel za ním a mu hovorí, že počúvaj, kde si mi dal skrinku? A on že no čo ja mám s tvojou skrinkou, tak si ju hľadaj, ne? Ale vieš čo, ja ti pomôžem ju hľadať, ne? A on tak chodil po tej rote, po tej ubytovni a všade chodil, hľadal a ten mu stále, že zima, mraz, Aliaška, Sibír, hej, že zima. Tak sa hovorilo, že zima, keď bolo na nesprávnu. No on prešiel celú a všade zima. No, hovorí, ty ma obabrávaš, už nemám nervy na teba, ne? Vyšiel pred rotu a tam, že teplejšie. On, kde? Motal sa tam, potom už zišiel dolu od tej roty, išiel ďalej a ten už mu hovorí, už zima. No ale pred rotou bol taký strom, no a tá skrinka, on mu ju na lane vyťahol hore a tam ju zakvačil lano. Takže mal skrinku na strome. No také prekáračky boli, hej. Ale bola aj sranda, keď niekto prišiel z domu a ho nabalili, alebo dostal balík, prišiel na izbu, rozbalil a
A samozrejme vtedy celá izba sa hostila, ešte tam, neviem, už teraz nepamätám, jak to bolo, ale proste v tých balíkoch oni vedeli dobre, že aj alkohol sa posiela, tá zrejme ani dakedy to nekontrolovali tie balíky a proste tak keď poslali dačo z domu, tak sa to rozlialo na izbe a vypilo sa to, ale tak potajomky, aby nikto nevedel. Hej. No a mal tam aj kamarát gitaru, tak sme si aj zahrali, zaspievali, takže museli sme si nejak aj spríjemniť tie chvíle, lebo ináč to nebolo veľmi príjemné. Ale chýba to tým mladým, chýba tá disciplína, ten poriadok a stáli sa z nás chlapi tam, takže je to potrebné aj v dnešnej dobe. No ale už sme sa nevedeli dočkať, kedy bude koniec tej vojny a tuto na tej fotke, to sme si urobili takú fotku, už sa blížil ten záver, hej, tak sme si pohľadali nejaké tie prázdne fľaše od alkoholu a že ako pijeme, tak takú fotku sme si tu urobili. No, potom sa robili aj také plagáty, keď boli okrúhle tie dni do civilu, lebo to sa každý deň do civilu počítalo a keď už nejaké veľmi okrúhle číslo sa blížilo, tak sa urobila taká akože bankovka, ale sa to urobilo na veľký výkres, prefotilo a každý dostal tú fotečku z toho. No ale my sme si to už urobili, keď 500 dní, no a to bolo strašne veľa, 500 dní, to sme tam na vojne vlastne boli len pol roka, hej, takže to strašne málo a strašne veľa ešte do civilu. No potom sa robila 300 ešte, to už tak v polovici, za polovicou a potom už 100, to už bola pohoda, hej. No a také samozrejme všelijaké vtipy, jak tu hore, že jak utekajú už cez bránu tu, že do civilu aj nechajú tam aj šaty, aj holí utekajú. To také vecičky srandovné sa robili. No a tuto je už vlastne fotka spoločná, keď sme odchádzali do civilu, čiže už sme odovzdali tie maskače, tie vojenské šaty, zbavili sme sa a konečne v civile sme sa odfotili naposledy, potom po nás prišla V3SK, naskakali sme na tú korbu a odviezli sme sa na stanicu, vlastne na stanicu železničnú a tam nás vysadili. A už každý išiel, jak chcel, kde mal ísť, hej. No a pri tej príležitosti nejakí chlapci vyrobili takéto vlastne trikolorové prívesky. Není to vidno, ale za mnou je tá 5 korunáčka, ešte stále to tam mám. 5 korunáčka vlastne strčená v tom vrchnáku od piva. A to bolo vlastne, toľko stalo pivo, čiže tá 5 korunáčka bolo na prvé pivo čapované v civile. Čapované pivo stalo 5 korún československých. No jasné, že nedá sa už porovnávať s dneškom, koľko stojí pivo, no ale len pre srandu, však si povedzme, že kde kúpite dneska pivo čapované za 1 euro, hej? Kde kúpite? No nikde. A 1 euro je vlastne 30,126 koruny. Sice to boli už slovenské koruny, no ale toto boli československé, ale len tak si porovnajme, no tak 5 korun z 30, tak to je 1/6 vlastne. 1/6 eura stalo jedno pivo, čapované. No ale rýchlo sa to už zmenilo, lebo samozrejme medzi tým ja som na vojne bol, keď vypukla tá revolúcia. No a v 90. roku nám vlastne skratili vojenskú službu o 2 mesiace. Ja som teda zastihol skratenie o 2 mesiace, čo sme sa potešili, lebo tak by sme sa až na jeseň vrátili domov a takto sme si užili ešte ten august, že koncom júla nás pustili z tej vojny a vlastne 2 mesiace skôr sme došli do civilu, takže sme si ešte slniečko užili v auguste aspoň, lebo vtedy august ešte bol taký teplý.
Dneska sa to pomenilo to počasie, že dajak v auguste už nebýva tak teplo, ale potom je to ináč rozložené teplotne. No. Takže vtedy ešte august bol taký teplý mesiac, takže sme si užili to. Tak sme boli radi, no. No potom samozrejme som sa vrátil z vojny domov do civilu a som pokračoval v tej firme, čo som robil pol roka pred vojenskou službou. No a medzi tým sa tá firma premenovala už na Remonta. Aj pomery a ľudia prehodili kabaty, jak sa hovorí. Pretože napríklad náš tam vedúci, čo bol v tej firme, pred vojnou to tuhý komunista bol. No a keď som došiel po vojne, najväčší demokrat. Takže už som sa začal stretávať s prvými politickými tými prevracačmi kabatov, jak sa povie, hej. No a navyše, ja som došiel do konfliktu v tom zamestnaní tým, že tam pracovala, medzi tým, keď ja som došiel z vojny, to začala pracovať jedna pani, mladá žena, proste, celkom mladá. A ona bola veriaca vlastne a ona si tam nosila do tej práce nejaké tie obrázky náboženské, no ale však to je jej vec, aké si tam vykladala za sklo a mala to aj v šuflíku a takto a ja neviem proste, jak došla do konfliktu s tými zamestnancami, zrejme im nevoňala, že nezapadla do tej partie zrejme, no, že nebola jak oni, že proste vyznávala to, čo vyznávala a proste nezapadla do toho kolektívu, tak a oni jej začali robiť zle proste, jednoducho za jej chrbtom každý mal akože zamknutý ten šuflík a oni jej to dajako násilím otvorili a jej tam dávali škaredé obrázky alebo jej zobrali nejaký projekt, alebo jej to pomiešali a naschvál jej robili také veci, ale to nebolo, že v rámci nejakého humoru, ale proste vážne sa snažili jej ublížiť nejako, no a to vtedy, keď nebola v práci, no a ja som chceli, aby som aj ja pri tom asistoval, no lenže ja som hneď pochopil, že o čo ide, začal som to vnímať, že to je niečo zlé a ja keďže som vždycky horil za tú spravodlivosť, tak ja som sa s tým stotožnil a hovorím, nie, ja tam nejdem, ja s vami sa na tom podieľať nebudem, jednoducho som sa dištancoval od toho, aj keď ona to nevedela, hej, a potom následne, keď prišla do tej práce po marotke alebo takto a proste videla, čo sa tam udialo a videl som, že toto, že aká je, hej, tam nakoniec ju vyštvali z tej firmy, no vlastne z toho podniku a išla dávať výpoveď, no a pred odchodom aj na mňa bola nahnevaná, lebo ona nevedela, že ja som sa jej zastával vlastne, no a ja som jej potom to povedal, hej, tak bola šťastná, mi poďakovala, no ale už ja som to mal nahnuté. No a od tých bližších takých kolegov, lebo neboli všetci rovnakí, hej, tak som sa dozvedel, že ma ide vedúci, že ma ide prepustiť, hej. Že už mal naplánované, že ma vyhodí v januári takedy nasledujúceho roku. No a tým, že mi to povedali, tak ja som ho predbehol vlastne. A keďže môj otec pracoval vo východoslovenských železiarniach, tak mi tam vyhliadol dajaké miesto, ktoré potrebovali obsadiť, ale v robotníckej profesii vlastne. Takže som si to našiel, dohodol, vybavil a predbehol som šéfa a dal som výpoveď vlastne ja. No a tak som vlastne začal pracovať v železiarniach východoslovenských. Od 2. januára vlastne roku 91 som začal tam pracovať v tých železiarniach. No a to by bolo vlastne z dnešného dielu všetko, lebo už dlho rozprávam a
vlastne už na budúce budem pokračovať, pokiaľ som na niečo nezabudol, že vám dopoviem, alebo nejaké veci opíšem, ale už vlastne začne tá história toho vývoja mojho smerom k tomu politickému názoru a vlastne ten vývoj a čo vlastne spôsobila tá revolúcia v spoločnosti a vlastne bližšie sa pozrieme, ale aj v spojitosti s mojím nejakým osobným smerovaním a o tej politike vám budem hovoriť už v inej sérii tých videí pod iným názvom, ešte som sa nerozhodol, aký dám, ale na teraz, ako končím toto moje rozprávanie mojho vývoja, čo sa týka toho vlastne tej prvej tretiny mojho života, dá sa povedať. Takže ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že sa stretneme a uvidíme aj na budúce. Dovidenia.